samozrejme musí prispôsobovať pochodujúcim vojakom, tak ako to bolo vždy, keď sme boli aj my na vojne, na tej základnej vojenskej službe, zápasov proti pechote, samozrejme z toho, čo v tej dobe bolo možné v tejto lokalite zohnať, čiže nejaký aj napriek očakávaniam to dopadlo veľmi dobre pre slovenskú stranu, dokonca sa im podarilo zajatie nemeckého vojaka. Nemeckej strany uvidíme, či sa mu to podarí.